Počkej, vypnem ich. Joj, netrafil som, brato. Mám. Piče. Dobre, dámy a páni, tak poďme hrať Party Animals. No som tu, čo robím? Bijeme sa? Bijeme sa, musíš ho hodiť do zimy. Zimu? Ber oheň, ber oheň. Oheň je akéby teplo a zima je ako zima. Ty, ja to by som nezistil sa. Bratu, ale ja tu ležím! Pôjde, pôjde, stávaj, stávaj. Defujem. Pozor, čer... A to sú NPC. Ty, a mňa vyplo! Brat. Je dobré, ja som so starým, chápem. Ja som zrátor. Zamrazil som ho! Hážem ho do zimy. Zmrzni, ty pes. Joj, akú mi p***o raketou, bratu, stávaj! Joj! Zbij ho! Hoď ho von! Hoď ho. Nevstávaj! Môžeme stáť, že vyhasne oheň. Aha. Takže sleduj. Viem sa aj zohriať, keď sa má trošku ono. Ja som nadal. Tak aj k vám, ja sa tu bojím sam. To je šiba? Nie. Otvor ma. No ty ideš von? Zlaté prasce? Nie, ja som ho chcel vyhodiť. Ja som nevedel. Von, choď! A dostal som na brucho. Oj, jak ma vypol, ty... Pozor, bombe. Hodí vám tam srandu. Bratu, pomoc, starý, pomoc! Kde si? Bol ma vyhodil a z mapy a zmrzol som, ty. Zamrazilo ťa? Jo, zmraz ma. Takže to isté, hej, dobre. No a škladivko si zobereme. To chyť dvoma rukami, ty. Môžeš to chytiť? Naháňa, sobak. Počkaj, tuto pes je AFK. Sobový na hlavu zobral tabletky. Pomoc. Na mozog. Aby sa mi vyvíjal. Ten AFK pes je AFK furt, že? No, nemrtvý už. Dobre, zohrejem sa. Idem tam. Au! Jak robíš ten dropkick? Zamrazilo nás všetko. Skočíš a pravím. Skočíš a pravím, aha. Len to je proste také, že... Tyko, no teraz mi to dal ten bizon, či čo to je? Sob? A vyplo ho? Aj, vypl si ho! Hoď ho ďalej! A teraz je teplo, neni? No je teplejšie, ak býva. Bomba. Joj, bomba. Bombasky. Toto je čo? To nič, to nechaj, ty drevo, to je zbytočný uzlas. A veď ja som sa vypol sám! A nie, to je tu šupka bananová! Čo je? Na, ty káre! To ste dúfam videli, ten play. Videli sme. Ja tam sa šmíka naspäť ten k***. Aaaa! Nie, už som chcel, káre! Ale vyhral si, vyhral si. Áno! Šimon, asi. Myslíš? Aha, nie. Jakže on zamrzol? Ja som tiež videl, že to nevadí. Myslím, že on zamrzol skôr. Joj, videli ste kopanec, chlap. Ja som dostal kopačku. A prasa ma nese. Vstávaj! Nemohol Zdušanovi, kde je? Nemôžem. To akože keď spadneš z toho mola, si mŕtvy? Tak to je veľmi ďaleko, ale... Čím viac si ho dohňa, tým väčší... No to ja chápem, ale že sa nemôžeš vrátiť. No, väčšinou neno. Ide zima, fujara. Tak poďme vyhrať, starý. Už sa snažím. Aha, vypol som teba. Ide o tú vandamovku, čo som tam poslal? Čo ma ťaháš za nos? ČO MA ťaháš ZA NOS?! Jebnem ho do vody. Utekám naspäť. Nie! Áno, som tu! Berem bombu, bombu! Som tu! Bomba, vybuchne, bobuch, bobuch! Babucha. Aj ty babuchneš, ale. Dobre, išiel som do Krista pána. To som mu nedal? Ja sa to musím chvíľku zohrať, chlap. Ty si zomrel? Starý. Zomrel som, však ma vlastná bomba. Jej. Dneska hrať. Motorkári dvojka navrať Johnnyho sestri. Ty si taký starý, to je jedno. Ale si to nehral ešte? Ja som zabudol úplne na tento mím. Motorkári dva. Johnnyho sestri. Tak Johnnyho sme prešli a teraz jeho sestra sa vrátila do príbehu.
Ne, prežila ten pad motorky. Kámo, joj, ma vypli, jak taký Gameboy. A to čo má luk? Tento musí zomrieť už, Johnny musí zomrieť. Bojem, strieľaj, bojem. Ale tak budem strieľať, chápeš? Tak soba, sobíka. No však ako snažím sa, ale sa točia dokola. Ale venie mňa! A on zhorí. Ugriluj ho, ugriluj ho. Griluj. Počkaj, to bude väčší oheň. To čo ty ***** šupku pod nohy? Dobre. Ďalšia bomba. Bombokľad. Dik dik drankstream, nejdeme drankstream, kámo, nejdeme. Takže vybuchne toto, či to už vybuchlo? Aj! Odmrazilo ho. Ja máš šťastie, kára. Vyplo ma. Do p***! Stávaj! Kámo, je tá učiteľka. Ja hodím tam šupku. No, ale tak tu není zima. A je, dobra. Pozor! Bomba, bomba! Do p***! Ja ťa s*** bojem. Chceme bojem dať na niečo dobré. Kde som ja? Joj, tak chcem byť na fotky. Fuck, fuck, fuck! Bože, to je k***. Fotbal. Tak dajme fotbal, no. A fotbal je... Ten fotbal je taký, no. Nepadajú goly v tom futbale proste. Neviem, čo je zle na tom. Zlí hráči, no. No, však uvidíš. Hráme, hráme! Vamos! Señores. Dobrá? Vojem, idem. Bol som jedného protihráča. Poď! Joj, chcel som, strašne som chcel. Dig Rocket League 2. No teď... Dig. Jak som ho zahodil, ty k***. Výborne. Len nejaké by... Ahahaha! Joj, kurňa, škoda, poď ho! Mária! Jaká asistencia, brato, Ankara Messi! Joj, starý, jaká spracovaná! Vypnem, dám vandamovku. Joj! Ježišmária, tak to bol najkrajší gól. To bol najrýchlejší futbal, aký som hral. Kámo, speedrun. To bol nejaký gól, ty kokos. Diga starý na začiatku, nepadajú góly v tej hre, lol. Toto je fakt dobrá hra, kámo. Á, Mostík, to je on. Mostík je ono. Ty hneď ideš do f***. Mizni. Jeden out. Jak ma vypo... Tu na hrovnom ho vypnem jak psa. Dobre! Už ho! Žijem. Je to tak. Toho treba vypnúť, nie! Mňa. Jeho! Dobre, mafiána, reperko! Vojem, z dole choď. Nie, Vojem, nie. Nie mňa, bratia. To prečo mňa furt vypnú? Dobre, Dušan. Mne sa tá hra nepáči. To čo je? Čaute. To je aký je most? Ty k***. On sa napraví, či nie už? Nenapraví. To už bude iba ori. Takto. Žijem. A kto ho... Kto by ho mal napraviť? Počkej. Dušo. V pohode som. Len pozeraj, oni môžu hádzať akože kolesa. To je v pohode, ja sa držím. Zubami nechta! Obrel som, že... A tak čo som mal spraviť? Tam je taser. Čo? To skoro vypadlo. Lol. Netazí ma. Mám taser. Pozre, to je... Tam chodíme po tej gane a všetci zelektrizovaní. Neroba, znasilňujú ma. Nice. Čakaj, vypnem ich. Joj, netrafil som, brato. Mám. Piče. Dal by som lietadlo, to nehral Dušan ešte. No, dajme. No povie, a to koľko kačiek tu je? Však to sme v jednom týme všetci. Ideš, do p***, ideš. Lebo som kamarát. Hej. Čo, hej? Ale tento má, ten už není kamarát. No a ideme, chlapci, no poďte. Som tu.
vypli ma. Dobre, idem to vybaviť, tuto oni, tento. Pome. To som letiel, ale vedel, kámo. Ja zase som dohral? Nie. Do... Kámo! Ja si chcem aj zahrať! No poď. O, nunčaky? Tak je mňa. Si... Daj mi ty nunčaky! Pohode. Pohode, chlapci, dobrá mapa, ako to. Zahral si? Hm. Nejde zobrať ty nunčaky, a už. Poď sem. Nespamujte často, lebo si, si dáš si... Sebe. Dobre, čau, dušam. A veď ma zmrazil, to človek. Nie. Nie, ja som... Dávaš. Nie. Bohem. Dal som elektriku. Poďte zalietať. Vyhodil kecel, vyhodiť mňa a vypadol aj on. Môžeš zobrať ten paralizér? 2-1 proti VM-ovi sme. Počkaj. Budaj by cez to prešiel. Pozor! Dostal som elektriku. Nemôžem ho chytiť. Tak spadne. Dáte, máte miesto? Vy starý hlup. Hej, máme. Utekám, utekám. Nechytíte ma nikdy. Ty jdem po sem. No. Ježem, jdem. Ja to radšej vyhadzem. Nie! Zahoď ho. Podíkaj. A ja idem za vami. Ja utekal, ladí. Indy, nice! Prvá výhra. Výborne. Čo, tak tam ja budem stáť a budem mať najlepšiu fotku a... Jak to iba stojím proste. To som ja, Irelo. No, pozri, jak tam som vzadu. Mám neviem, či je... Tu sa čo robí? No čo, máme sa bieť a... Je poison, battle royale toto. Aha, že normálne sa zužuje kruh? Hej. Oh. Sem ho von. Ja hľadám dvoje. Ja keď pojem sem, tak čo? Ty kokos, bacha, nebezpečný z lopatou. As. Ty, jak som sa tam vykapril, bratu. Je to si ty. Pozorušam. Zabijam. Ty uním! Čo je? Tohto musím... Toto je... Vstávaj! Ty k***. Jo, nie, tak tu lízat kopie. Ty k***. A dobre som dal kopačku. Tie kopačky sú najviac devastné. Dobre, výploma. Som ťa dokopal, jak psa. Som mačka, ale... Pozor, nerob. Token, nechaj ma. Au! Nie, no, ja ti dám au. Ne. Mizni. Joj, prvole. Tam nezomrieš? No musím tam zónem byť. Dobre. Šľupy. Si taká svinia starý. Metlová. Či lopatová. Ty k***. Token. To je k***. Jak ma... Marha. Ochrana Dominik. Á, ty si máme vypol tebe. Ja nemôžem loziť, lebo tam je knedla! Nevidíš svoje hapička. Ale však toto sme sa bavili dneska, že to je, že to sa ešte nedá hrať, to ten subliminal. Čo je to? Kurva. Jasné, tak to, však to normálne bluetoothové hoci, aké tam môžeš pichnúť. To je úplne, čo aj C-čkové, aj C-čkové to pôjde. Dobre, ešte, že nedal pozor. Dobre, starý cheatuje. Kde som odletel? Au! Bože, jak padneš jak v rece, to je... Pozor! Bo, a to je to starý, ten zduďak. Joj! Na druhú stranu radšej. Chce aj mne dať nejakú zbraň. No, mohol by dať niečo. Bo, ako starý zdu... Joj, problém. Chalani, chytajte! To tu? Hej! LOL! Dobre. Jak si dostal bumerangom? Stará. Au! Ty stará ona. Kde je to OK? Tu je dole. Stará. Dole choď! Nie! Ale ja som spokojný, ja som vypol token na bumerangom. A čo mám fajtiť, keď ty máš oný dučaky a ja mám ruky?
Hawken, chod do p***. No, výborně, výborně, výborně. Stará. Ne. Ostrá raketa. Dušo. Jak ma může vypnout? Já mám super. Já lozím. Jak? Jak ma zabil, ako? Jak já jsem zomrel? Jak? Počujem, a potřebuji pomoct. Ještě jednu šopku a ma zabi dvoch. No, mrtý token, takže... Nepomožem. Pusti ma! Dobre, no, on ma vypol zozadu. Toto zajazdnú čaky. Za Ricku. Kosa. Nejaké movesety, komba? Čo myslíš, aké komba? Pusti to. No ma vypol! Token, chod do p***. Vy ma vylopatuješ, že ťa z... Jak Mortal Kombat, ty to by mohli, no. Nie. Počkaj ma, ty Garen. Spin the wrist. To je mŕtvý? Aha. To je mŕtvý, už aj ty. Ty si ko... Už to strašne dlho hrám, kam už menej, grabali sa mozok. Jak ako? Teda menej, že... Nič, že ideme do p***. Takže díky, čaute sa, majte sa, pekný večer, pa pa.